Netradičný a neolympijský šport mal premiéru aj v našom meste, a to vďaka nadšencom, ktorí sa rozhodli zorganizovať akvatlónové preteky, ktoré boli zároveň aj majstrovstvami Slovenska. Nebyť fanatizmu bývalých, ale aj súčasných triatlonistov, duatlonistov a maratóncov, nič podobné by sa v našom meste nekonalo. Vďaka fotulovcom Gregorovi a jeho otcovi sa môžeme píšiť tým, že do Košíc sme pritiahli slovenskú špičku, ktorí bojovali o medaile. V každej z tých hlavných kategórií máme želiesko v ohni a v kategórii mužov tam máme Vladimíra Sobka. Ten je priebežne na prvom mieste v pohári triatlonistov. V ženskej kategórii tam máme Gabrielu Slavkovskú, ktorá je favoritka. Aj vo veteránskej kategórii máme favorita Romana Švaňu. Na stupeň víťazov sa postavili aj Košičania. V kategórii mužov na prvom mieste Sobko Vladimír. Medzi ženami skončila na druhom mieste Slavkovská Gabriela. A bronz v kategórii dorastencov vybojoval Richard Hamrák. Všetci z triatlonu klubu Košice. Michal Savko, Televízia Naša.